Milý denníček, dnes si prečítame a hlboko sa zamyslíme nad príbehom z Genesis 12. Je to príbeh o tom, ako Boh posiela Abráma do krajiny zvanej Kanán, ale nebol by to Boh, aby Abrámovi túto cestu nejako neskomplikoval. Takže potom, čo Abrám príde do Kanánu, tak v Kanáne zavládne hlad a Abrám bude nútený presunúť sa do Egypta, kde sa mu stane veselá príhoda s jeho ženou a s faraónom. Tak, poďme na to. Boh posiela Abráma do Kanánu. Alebo ešte teda predtým, než začnem, tak v dnešnej dobe, keď niekto počuje Boha, keď má v hlave taký ten hlas, čo mu niečo prikazuje, tak sa na neho pozrieme, že či mu náhodou nehrabe a správne ho posielame na psychiatriu, pretože by v lepšom prípade mohol byť síce neškodný, ale v horšom by mohol kľudne aj vraždiť, ako to tak je zvykom pri týchto mentálne postihnutých ľuďoch. No ale v časoch Abráma to nikomu vôbec nevadilo, že akože on počul v hlave asi nejaké hlasy, ktoré mu prikázali niečo robiť. Takže tu pán povedal Abrámovi, typujem, že v hlave, odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva a zo svojho otcovského domu do krajiny, ktorú ti ukážem. Tak neviem, no ale tak dajme tomu, že Abrám mal ešte posledné zvyšky zdravého rozumu a veľmi sa mu nechcelo, takže Boh musel vyrukovať aj s druhým veršom. Urobím z teba veľký národ, požehnám ťa a preslávim tvoje meno a ty budeš požehnaním. Tu už začal Abrám uvažovať nad tým, že tak urobíš zo mňa veľký národ, budem slávny a požehnaný, OK, to by šlo, ale tak neviem ešte na 100%, či idem alebo nejdem. Tak Boh pridal ešte aj tretí verš. Požehnám tých, čo ťa budú žehnať. A prekľajem tých, čo ťa budú preklínať. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Tak to si Abrám musel povedať, že tak teraz idem do chmary, keď mám takúto mocnú ochrannú ruku nad sebou, tak to musím ísť. A prestalo mu vadiť, že ako odíde zo svojej krajiny, aj od svojho príbuzenstva. Vôbec mu to nevadilo, že tam nechá svoju matku, otca, neviem, bratov, sestry a tak ďalej. Že odíde zo svojho otcovského domu do nejakej náhodnej krajiny, ktorú mu Boh ukáže. Neviem ako, asi tiež len v hlave mu to ukáže. Takže Abrámová cesta do Kanánu. Verš 4. A Abrám odišiel a komu rozkázal pán? Juhu. Išiel s ním aj Lot. Lot je jeho synovec. Abrám mal 75 rokov, keď odišiel z Haránu. Harán je jeho rodná vieska. Takže Abrám mal 75 rokov, odišiel z rodnej viesky a vzal so sebou svoju ženu Saraj a svojho synovca Lota a pre istotu i celý majetok, čo nadobudli, aj služobníctvo, ktoré v Harane získali. No tak, jak ináčej, nedá sa odísť na cestu bez toho, aby som všetko rozpredal a zobral si ešte aj sluhov. Mimochodom, tu už tak veľmi nepočúva toho Boha, že má odísť od svojho príbuzenstva. Boh mu nepovedal, že má zobrať so sebou Saraj, svoju ženu a synovca Lota. No ale tak asi sa nejak ináč nedalo. A takto odišli, aby šli do krajiny Kanán a tak došli do krajiny Kanán. Žiadne také veselé trampoty, že čo sa stalo po ceste alebo čo nie. Proste odišli a tak došli. Hotovo. Verš 6. Abrám prešiel krajinou až po miesto Sichem, až k Terebintu Moreho. Keď náhodou viete niekto, čo je to Terebint Moreho, alebo Terebint konkrétne, môžete mi to zaspamovať na YouTube, lebo ja netuším, A tak prešli asi krajinou do nejakého Sichemu, neviem, na nejaké konkrétne miesto. Vtedy boli v krajine Kanánčania. OK, asi sa opýtal, vy ste Kanánčania? Tu my sme Kanánčania. Tu sa Abrámovi zjavil pán a povedal mu, zase sa mu zjavil pre pána, ja neviem, čo zhulil. Asi vtedy bola legalizovaná marihuana, tak ju zhulil a zjavil sa mu pán a povedal mu, túto krajinu dám tvojmu potomstvu. Tak, to je super. On tam postavil pánovi, ktorý sa mu zjavil, oltár. Okamžite, no tak za toto by som postavil oltár aj ja asi, kebyže mi Boh povie a som o tom naozaj presvedčený, že táto krajina bude moja, alebo teda mojich potomkov, tak z fleku aj 2 oltáre do chmary. Odtiaľ odišiel k vrchu východne od Betelu a tam rozložil svoj stan. Ako tak postavil oltár, tomu trvalo hádam celý deň, tak tam by si mal rozložiť stan, nie? No OK. Na západ mal Betel, na východ Haj
A to je všetko. Aj tam postavil Pánovi oltár a vzýval meno Pánovo. No tak to už hej. Normálne išli okolo nejakí borci a sa bol pozrieť. Ježiš, tam nejaký oltár. Ten tam vzýval, Bože, ďakujem, čiže si mi dal túto krajinu. A on, ja, ti hrabe, ne? Dobrá tráva, dobrá, hejže. No nič, verš 9. Potom sa Abram vybral ďalej a ťahol k Negebu. No, čiže k ďalšiemu mestu asi, alebo čo. No ale akože, že kde došiel konkrétne, alebo čo sa stalo, neviem. Každopádne ideme k ďalšiemu skoku v čase a teraz, že Abrám ťahne do Egypta, hej, verš 10. Keď nastal v krajine hlad, to typujem, že v tom Kanáne, Abrám odišiel do Egypta, aby tam začas pobudol, lebo v krajine sa hlad rozmáhal. Hej, to je tá komplikácia. Boh nemohol zabezpečiť Abrámovi krajinu, kde je normálne jedlo a tak ďalej, hej. Už zároveň Abrám asi rozbil všetky tie peniaze, čo pobral, celý ten majetok, neviem v ktorom verši si to zobral. Prepustil všetkých sluhov a už bol na tom biedne, tak musel ísť do Egypta. Keď sa blížil k Egyptu, povedal svojej žene Saraj, a to je začiatok tej veselej príhody, hej, neviem čo ho to napadlo, ale povedal jej, že naisto viem, že si pekná, a keď ťa uvidia Egypťania, povedia si, toto je jeho žena. Mňa zabijú a teba nechajú žiť. Hej, takže proste Egypťania asi boli v tom čase takí, že keď videli chlapa so ženou a tá žena je pekná, tak jeho zabili a ju si zobrali. Lebo ja tomu nechápem, hej. Podľa mňa to je hlúposť, no. Ale dobre, no. A potom dostal skvelú myšlienku, hej, verš 13. Hovor teda, že si moja sestra, aby sa mi popri tebe dobre viedlo a aby som tvojou zásluhou ostal nažive. Tak neviem, čo sa trepe do Egypta, keď vie do chmary, že ho tam zabijú za toto. Čo nešiel tady do Palestíny alebo do Turecka alebo kam. A keď Abrám prišiel do Egypta, Egypťania videli, že je to veľmi pekná žena. OK, tak bola to asi nejaká šupa alebo čo. A keď ju videli, faraónovi dvorania, chválili ju pred faraónom a ženu odviedli do faraónovho domu. Samozrejme, že do toho domu odišiel aj Abram, hej, s tou svojou akoby v úvodzovkách sestrou, pritom je to jeho žena, hej. S Abrámom však kvôli nej dobre zaobchádzal. Mal ovce, dobytok, osly, otrokov a otrokyne, čo asi s tými otrokyňami robil, že? Oslice a ťavy. Čiže, a ešte budem pokračovať. Pán však bil faraóna ťažkými ranami a jeho dom pre Abrámovú ženu Saraj. Alebo teda, chcel som pokračovať, ale to bude trošku ďalej. Každopádne, veci sa majú tak, že faraón si zobral tú Abrámovú ženu za ženu, pretože si myslel, že to je jeho sestra. Zobral si ju de facto právom, hej, lebo kto to je? Sa spýtal, kto to je? To je moja sestra. A je voľná je, tak si ju vezmem za ženu. Berieš to? To neviem, no dobre, tak dám ti tu ovce, dobytok, otrokyne, oslice, ťavy a tak ďalej. A Abram povedal, že OK, môže byť, hej. Súhlasil s tým očividne. Tak si ju faraón zobral legálne za ženu. No keď tu však pán, akože Boh, hej, začal byť faraóna ťažkými ranami, aj jeho dom pre Abrámovú ženu Saraj, hej. Čiže Abrám zatají, že to je jeho žena. Faraón spraví všetko legálne preto, aby si ju zobral. A Boh, nie že by strestal Abráma, že čo za debilinu to spravil, ale on trestá faraóna, nelogicky, hej. Tu si faraón zavolal Abráma a povedal mu, čo si by to urobil pre Boha? Prečo si mi nepovedal, že je ona tvoja žena? Prečo si hovoril, ona je moja sestra a tak som si ju vzal za ženu? Teraz teda, tu máš svoju ženu, vezmi si ju a choď. Potom faraón vydal o ňom rozkaz mužstvu, aby ho vyprevadili aj s jeho ženou i so všetkým, čo mal. Hej, čiže to je presne to, čo som teraz hovoril. Zobral si ju legálne za ženu, ten mu klamal a Boh strestá faraóna a nie Abráma. Toto ja raz nepochopím, hej. To je neuveriteľné. No, takže toto je koniec Genesis 12. V Genesis 13 bude čo? Sa vracia Lamer z Egypta. A tu ešte sa zaslúbi pánovi, či čo. No, každopádne som chcel ešte povedať to, že som sa tak minule v robote zamýšľal nad tým, normálne rozmýšľal nad tou Bibliou, že to až pekne není, že kto ju vlastne spísal a kedy, hej? Lebo napríklad to, že
Boh stvoril vesmír a tak ďalej, to musel jedine Boh povedať niekomu, najlepšie Adamovi a Eve, hej, a oni to potom ústnou tradíciou podávali ďalej. No ale to si myslím, že nie je veľmi akože spoľahlivý zdroj informácií, pretože ako všetci vieme, pri prenášaní informácie ústnou tradíciou, alebo proste šírením kecami, sa tam vždycky primontuje niečo pekné, krásne alebo škaredé, niečo sa zveličí, niečo sa zabudne, niečo sa pridá a tak ďalej a potom z toho vznikne nejaký brutálny blábol. Čo si myslím mimochodom, že Biblia komplet celá od A po Z je brutálny blábol. Úplný nezmysel. No a potom vzniknú také príbehy ako napríklad Noé, hej. Ja nepopieram, že pravdepodobne niekedy v minulosti bola nejaká veľká záplava alebo niečo. Mohla byť, ja neviem, napríklad jedna veľká nádrž vodná, kľudne aj také nejaké menšie more alebo čo, kde na jednej strane proste bola nejaká stena tenká a to sa, dajme tomu, hej, si teraz vymýšľam, ale dajme tomu, že obmývaním vody stenčovala, až sa to potom pretrhlo a teraz tá voda zaplavila nejakú brutálne veľkú časť krajiny, hej. A mohol prežiť aj nejaký farmár, ale tak nemyslím si, že jediný Noé, keď už by bola aj zaplava podľa Biblie, že by jediný Noé postavil loď, hej. Toľko tisíc a 10 000 ľudí tam muselo byť, čo akože im mohlo dotrtknúť, že by mali ísť na loď a nikto nešiel na loď. No nikto. Hej. A to už museli existovať lode. Trošku neviem vysloviť hlásky ako N a podobne, lebo mám plný nos, ale tak hádam to prejde. No a táto Genesis 12 to je tiež príbeh nad príbehy. Nič, nejdem sa ďalej rozšulovať a radšej to ukončím. Takže sa majte, na budúce si dáme Genesis 13 a neviem poriadne, čo tam je, len ten návrat teda z Egypta, ale tiež to bude asi nejaká halus, lebo Abrám je od A po Z čistá halus. No, tak sa majte.